Nie je to najčerstvejšia zelenina, hej? No tak ale to už si povedala pred 5 rokmi. Áno, no tým chcem povedať, že to nie je vychádzajúca hviezdička. Takto sa ma radšej opýta, lebo povedať, že nie je čerstvá želeninka sa mi nechce. Je stále chrumkavá, ale nie je to vychádzajúca hviezdička. Nie je to vychádzajúca hviezdička, je to ostrielaná herečka. Je to ostrielaná herečka. No a už nehrá ani v Trnavskom divadle naša kolegyňa. Takže je vlastne herečka na voľnej nohe? Áno. Zuzka, vieš o tom, že je toto tvoja zodpovednosť, hej, je teraz? To len tvoja... Počkajte, ale koľko máme ešte možností? Keby sme nebájme sa, koľko máme, sa musíš opýtať. Ešte Zdenka a potom posledné kolo od Michala. No z paneláku tu už boli podľa mňa všetky herečky. Zozo, tie odsúdené. Tak skústi tie odsúdené. Dobre, ja sa teda spýtam, či spolu hrali Zuzka s našou kolegyňou v seriáli Odsúdené. Áno. Ha. Áno. To je. Á, tak veľa odsúdených tam nebolo. A teraz to skús cez tú Trnavu. Vy by potom dáte svoj honorár, kde by sa trošku stáčte. Nehaďte to všetko na mňa potom. Takže Odsúdené aj Trnavské divadlo tam mohli byť napríklad. Dosť ich tam hralo. A je to taká herečka, že aj povedzme, že aj v dabingu pôsobí? Áno, veľmi. Že má aj taký krásny zamatový hlas? Áno. No, tak... Zuzke si A je taká, víta. Že aj komično, aj dramatično. A je komično, aj dramatično. A kto ide? Zdenka, ale v tejto chvíli uvažuješ iba ty. Ty ideš stále, Zuzi. My vypíname mozgy, sústredujeme sa na teba. Si našou záchranou. Ale vy ste také koťuhy. Hej, koťogo a koťuha, brat a sestra. Jediný, kto mi napadol, že bol aj v Odsúdených, aj sme spolu hrali v divadle, bola Juditka Hansmann. Tak sa spýtam. Tak skús. Pýtam sa za Zuzku, lebo Zuzka je strojcom tejto myšlienky a otázky, či je to Judith Hansmann. Ale Zuzka nie je s tým úplne stotožnená. Áno, áno, Judith Hansmann. Dobre. Jaj. Prepáčte mi to, že som vás takto potrápila. Už 5 rokov som nebola na obraze. Ale ako krásne vyobliekaná, sestričkovský. Ja som vyobliekaná, lebo mi povedali, že musím takto, aby bolo jasné všetkým. Že si herečka. Že som herečka. Ako vrchná sestra. Som vrchná sestra. Teda ešte nie som, ešte len budem pre divákov. Ale už sa to celé vybehla cez chodbu. Tak, ja som vybehla cez chodbu. Oproti tomu. To je vedľajší ateliér, takže to... Aké to je dnes veľmi jednoduché. A takto dnes chodia vrchné sestry? Takto, no ja musím povedať, že super, že nám dali takéto veci. Sice to nemá, tí gate nemajú váčky, to je strašné, ale toto ten vrch má. Ale to vieš prečo? Práve preto. No, práve preto, aby sme nemohli s ručkami. Ale je to nekrčivé, takže ja myslím, že preto to vybrali. A myslím, tie farby tak všetkých rozsvietia, takže my sme takí všetci svietiaci zrazu. Takže nemocnica, to je dobré prostredie pre teba? Konkrétne to naše, hej, ja si neviem predstaviť, vďaka Bohu, ako vyzerá reálny urgent, pretože to som kedysi dávno za mladá ešte ako volejbalistka, tak som chodívala veľmi často, ale to bol taký ešte socialistický urgent. Že ako vyzerá teraz urgent? Takisto. Nemám hej, takže nič. Hej, tak v tom prípade ten náš urgent je oveľa milosrdnejší. V tom prípade... Extrémne moderný. Až extrémne moderný nie, lebo musíme sa trošku predsa len prispôsobiť tomu Slovensku. A vieš, keď sme tam zrazu dali nejaké notebooky, ja neviem čo, tak to by bolo veľmi nedôveryhodné. Sa pýtali, kde je tá nemocnica a ja tam chcem. A pozrieš sa na doktorskú izbu a padne ti sánka. A vrchná sestra bude prísna? Vrchná sestra bude hlavne človek, ktorý to tak koordinuje, o všetkých všetko vie a je veľmi láskavý. Takže nie, prísna bude, ale len v rámci toho, že teda všetci si musia plniť svoje úlohy na 100%. Ako teda odhliadnúc od tohoto seriálu, sa vrátim do krátkej minulosti, alebo vzdialenej, neviem, alebo povedala si, že voľná noha, ja som stále myslel, že prešporské divadlo. Prešporské divadlo, áno, ale to nie je zriadované divadlo. To znamená, my všetci nie sme zamestnaní v tom divadle. Takže to stále to nezriadovaná scéna, žije svoj život. Žije si svoj život. Ja som vám aj donesla darčeky všetkým, ak sa na mňa nenáhnevate. Ja som bola totiž presvedčená, že ma neuhadnete, tak hovorím, tak chudáci, aby neboli úplne skrátka, aby neprišli, tak im niečo dá. Vstupenky na minuloročné predstavenia. Nie, to nemôžem. Ale vymysleli sme si, že môžeme robiť audioknihu a knihu
Takže to by som rada ponúkla našim hosťom. Urobili sme to tak, aby sme dali prácu a trošku takého povzbudenia slovenským umelcom, takže je to 17 slovenských spisovateľov, 17 umelcov, ktorí to načítalo, slovenskí hudobníci, ktorí urobili hudbu, aj divadelná hudba je tam a plus teda je tam Katka Vávrová, ktorá do knihu robila ilustrácie, takže by snáď to mohol byť pre vás. Krásne. A v tom budeme počuť aj tento zamatový hlas. Ja vám to aj ukážem. Tak toto vyzerá. No vieš, toto pre vás má. Keď spraví obálku, tak to sa predáva. My už robíme dvojku, pretože sme si povedali, že keď už sa to tak rozbehlo, tak ideme ďalej a ideme, toto je Slovensko noir, druhé bude Slovensko komik. Uvidíme proste, ako to bude ďalej. Slovensko sa teší aj na divadelné dosky. Samozrejme, to platí aj pre Národné divadlo, aj pre všetky iné divadla. Tak, toto je pre vás, priateľe. Ďakujem vám pekne, že ste ma uhadli, lebo som bola presvedčená, že nie. Ale veľa krásnych rodí želáme. Ďakujem. A veľa radosti zo života. Ďakujem. Judita Hansmann. Ďakujem vám pekne. Náš tajný host. Ja vám. Ďakujeme veľmi pekne aj za krásne darčeky. Ďakujeme veľmi pekne vám za to, že ste nasledovali. Želáme krásny večer a samozrejme opäť s pozvánkou na nasledujúce inkognito. Všetko dobré. A koľko máte rokov, Beťka? 19. Moje zlaté. Jak ja? Tak ďakujeme, že nás tak... Hej, jak Ujo. Jak Ujo, Marian. Aj Ujo má 19. Ujo by si mohla byť kamarátka. No, do školy. Jasné. Jaj. Dovidenia. Ujo má dcera, ma divočná. On je vlastne zumbár. Chcel som ísť k zubárovi a teraz pôjdem k zumbárovi. Detský zumbár. Čiže si zumbi? Ty nebudeš mať zumbi, jak budeš jesť? A pôjdeš zatrieť k zumbárovi. Krivé zumbi ma. Čo máš také krivé zumbi? Zumbami nechtami budeme to tancovať. Zumbami nechtami. Zumbová vila dojde. Zumková.